Um, dneska nás čaká skvelá kázeň a viete na akú tému? Efežanom, wow, super, super. Posledné 4 týždne máme tému Efežanom a ja som si dovolil, uh, na dneska chcem nám len trochu možnosť zrekapitulovať to, čo sme si hovorili za posledné týždne, skôr než Pašo príde a odozda nám slovo. A túto tému začal Tomáš pred 4 týždňami. Mesiac ubehol ako voda a tak ďalej. A hovoril na tému jedine v Kristovi. Hovoril o tom, že Boh nás požehnal, vyvolil, predurčil a obdaroval. Amen. Hovoril o tom, že svetosť je dôsledok a nie dôvod spásenia. Hovoril o tom, že Kristus je centrom Božieho plánu. To bolo pred 4 týždňami. Pred tromi týždňami sa nám prihovoril Pašo a hovoril o Pavlovej modlitbe. O tom, aby, že Pavol sa modlí v liste Efezánom o to, aby sme žili praktický život v rozpoznávaní nádejí svojho povolania, ktoré máme pre náš život ktoré má Boh pre náš život. Aby sme videli veľkosť slávy Božieho dedičstva, ktorého sme dedičmi. A aby sme videli, aká veľká je jeho moc pre nás. Pretože Boh si stojí za svojim slovom. V každú jednu chvíľu. Boh je verný a Boh si stojí za tým, čo povie a čo nám zaslúbi. Amen. Pred dvomi týždňami sme tu mali hostia pastora Adama Bedforda a hovoril o tom, že keď sa ľudia pozrú na náš život, tak by mali vidieť niekoho, kto ukazuje na Boha. Amen. Hovoril o tom, aby Kristove vzkriesenie bolo vyjadrením nášho života. A bol som taký, ale teraz som takýto. To je doslovný citát z tej kázne. A ten rozdiel v môjom živote robí to, čo spravil Ježiš na kríži. Že Boh nás nepovolal kvôli tomu, čo dokážeme robiť, ale povolal nás preto, kým sa môžeme stať. Amen. A Tomáš minulý týždeň nám hovoril o tom, že kedysi sme boli bez Krista. Nemali sme účasť na žiadnej zmluve s Bohom a izraelský národ bol jediný, kto toto mal. Nič, čo by sme urobili, alebo neurobili, by nám v tomto nepomohlo. A pýtal sa nás otázku, či je zákon stále platný. Dobrá otázka. Ak chcete vedieť odpoveď, vypočujte si kázeň z minulého týždňa. Bude čo skoro na webe. A hovoril o tom, že zákon je ako zrkadlo, ktoré upozorňuje na veci, ale neslúži k tomu, aby vyriešilo problém. Pretože ten zákon je perfektný, ale my nie sme. Keď sa pozrieme na zákon, tak zistujeme, že potrebujeme záchrancu a tým je Ježiš Kristus. Krov Ježiša Krista bola preliata na kríži na odpustenie všetkých hriechov a vtedy sa Židia a pohávania stávajú v Kristovi jedno. Toto sú veci, o ktorých sme hovorili doteraz. A chcem teraz pozvať Páša. Môžeme ho spolu privítať, ktorý sa nám s nami bude zdieľať a uzavrie túto tému. Požerané dobré ráno, prajem. Richard, ďakujem veľmi pekne. Viem, že ktokoľvek z vás by ste to takto povedali, ale, ale dobre to bolo, Richard. Vďaka. Tá uh, osvieženie si toho, čo bolo, je, je veľmi vzácne a na budúce kľudne môžeme zbehnúť s mikrofonom a uh, poprosíme uh, niekoho, niekoho z vás. Uh, keď čítame list FSK, je to ako uh, keby ste šli cez Grand Canyon a pripomínal by vám veľkosť toho, čo vôbec môžeme na e, tvári našej zeme nájsť. Prechádzate tam stredom a, a hovoríte si, Bože, aký si veľký, aké, aké veľké je tvoje stvorenstvo. Alebo, alebo idete k Niagarským vodopádom a, a počujete už z doslova z kilometrov, e, podľa toho, ako riedký je vzduch, ako, ako padá tá voda, ako sa blížite. A, a vidíte tú panorámu e, toho obrovského vodopádu, hovoríte si, Bože si veľký. List Efeským, ako ním ideme a ako ho čítame, veľmi podobne vypovedá, avšak nie len o Božej veľkosti, ktorý stvoril tento svet, ale o Božej veľkosti ako takej. A ako ho čítame, ak dovolíme Duchu Svetému, aby oživil tie veci, ktoré čítame, tak sa zastavujeme a počujeme akoby v úvodzovkách ten hukot tých vôd veľkosti Božej, veľkoleposti Božej, veľkého Božieho zámeru. A preto naozaj tento list Efeským, ak niečo hovorí o veľkosti Božej, ak niečo hovorí o Božom obrovskom zámere, o tajomstve, ktoré pripravil, o tajomstve, ktorá sa otvára pred nami, tak je to naozaj uh, list efeským, ktorý to pred nami otvára. Preto ho čítame nadšene uh, tieto dni a dnes prejdeme uh, treťou kapitolou. Som presvedčený, že aj dnes ráno sú tu ľudia, ktorých obavy potrebujú byť rozplynuté. Som presvedčený, že aj dnes ráno. Sú tu ľudia, ktorí prežívajú neistotu a táto neistota sa potrebuje zmeniť na vieru, ktorá prenáša hory. Som presvedčený, že aj dnes ráno sú tu ľudia, ktorí možno majú, majú zranenia a tieto zranenia potrebujú byť uzdravené. Som presvedčený, že sú tu dnes ráno ľudia, ktorí veria veciam, ktoré nie sú pravdou a potrebujú počuť pravdu ktorá vyslobodzuje. A možno si hovoríte, nie, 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 všetko už máme v Kristovi. A ja hovorím, áno, amen, všetko máme v Kristovi, ale nie všetko sme si zatiaľ od pána Ježiša Krista zobrali. Nie všetko sme už prijali. A preto nech aj dnes ráno nás premenia božia, táto božia veľkosť, toto božie tajomstvo toho, čo on chce robiť v našich životoch, čo chce robiť cez nás a čo chce robiť spolu s nami. Niekedy sme si tak zvytli na to, že, že na všetko už máme odpoveď, že už sme takí skúsení životom a, a všetko sme videli a všetko už poznáme, avšak Boh nás chce prekvapiť svojou čerstvosťou, Boh nás chce prekvapiť svojou pravdou, svojou veľkosťou. Boh sa naozaj chce aj dnes ráno dotknúť našich obáv, dotknúť našich zranení, dotknúť nepravd, ktorým, ktoré sa nalepili na náš život. Boh chce, aby tá plnosť, ktorú v Kristovi máme, bolo niečo, čo z čoho si aj dnes vezmeme viac. A odídeme dotknutí a do, odideme, e, odideme premenení. Žijeme v svete, v akom žijeme a e, to sa veľmi nezmení. Boh robí zmeny v tomto svete, ale ako poznáme e, celý pohľad na budúcnosť, jednoducho vieme, že tento svet ide nejakým smerom. To, po čom však volá Boh v Novej zmluve, a dnes to budeme čítať v liste Efeským, to, po čom volá je aby jeho církev žiarila. Svet ide, kam ide a pôjde, kam je o ňom napísané. Avšak to, to nás ani neprekvapuje. Neprekvapuje nás, že, že prosto v tomto svete sú ťažké veci, sú, sú krivdy. Aj tento týždeň či pred dvomi týždňami som dostal vážnu bytostnú otázku niekoho, prečo je to tak že trpia dobrí ľudia. Bola to bytostná otázka jednej, jednej rodiny. A, a tak sa pozeráte a hovoríte si, áno, tento svet uh, ide kam ide a prináša zo sebou zlé veci, lebo je poznačený hriechom. Avšak to, čo Boh chce, to, čo si praje, to, čo je tajomstvom, ktoré vložil do tohoto sveta je, aby jeho cirkev bola iná. Aby církev Pána Ježiša Krista bola za každých okolností iná. V 2. Timotejovi 3. a 4. kapitola popisuje o tom, že, že naozaj sú posledné dni a dejú sa veci tak, ako sa dejú. Svet je rovnaký, ale Božím srdcom je, aby církev bola na mieste, kde má byť. Aby tá nebola taká, ako je tento svet. A niekde do tohoto kontextu je zasadená aj e, tá tretia kapitola listu Efeským. Budeme, budeme si ju čítať dnes ráno v dvoch častiach. V tej prvej časti sa pozrieme na ten kontext a potom v tej druhej časti, ktorej sa povenujeme trošku viac dnes ráno, sa pozrieme na druhú Pavlovú modlitbu, ktorú sa modlí keď sa pozerá na tento svet. A znovu, predstavme si to tak, ako, ako keby nás Pavol prevádzal tým Grand Canyonom, alebo, alebo viedol k tomu veľkému vodopadu. Vidzme tú veľkosť a veľkoleposť Kristovu, ktorá sa pred nami akoby otvára. Poďme teda čítať najprv tú prvú časť. Celú tú kapitolu, celú, celú túto časť som nazval neobmedzená modlitba táto kapitola končí druhou a poslednou Pavlovou modlitbou, ktorú sa v tomto liste modlí a toto je modlitba. My v tomto našom kontexte v biznis svete poznáme spoločnosti s ručeným obmedzením a rozumieme kontextu, prečo je to tak a prečo je to dobré, že je to tak. To, čo sa tu Pavol modlí, je modlitba bez obmedzení. Modlitba ktorá nemá obmedzenia. Modlitba, ktorá, ktorá keď raz vyjde, keď raz je vypustená, nevie sa zastaviť, nevie skončiť, nemá obmedzenie, nikde nekončí. A pozýva nás do tohoto kontextu e, cez túto prvú časť, ktorej zjavuje kus Božieho srdca, kus Božej tej veľkoleposti a tak ako to nazýva Pavol, kus Božieho tajomstva, ktoré od vekov tu bolo, avšak bolo skryté. A teraz sa pred nami otvára. Poďme si to prečítať. Preto som ja, Pavol, väzňom Krista Ježiša za vás pohanou píše tento list vezenia. Počuli ste predsa o milosti, ktorú mi Boh dal podľa svojho plánu, udelil pre vás, ako som v zjavení spoznal tajomstvo, o ktorom som už krátko napísal, keď si to prečítate, môžete spoznať, ako chápem Kristovo tajomstvo. V iných pokoleniach nebolo ľuďom známe tak, ako sa teraz v duchu zjavilo jeho svetým apoštolom a prorokom, že pohania sú skrze evanelium spolu spoluúdmi a spoluúčastníkmi prislúbenia Ježišovi Kristovi. Ja som sa stal jeho služobníkom podľa daru milosti, ktorú som dostal pôsobením jeho moci. Ja najmenší zo všetkých svetých som dostal tú milosť, aby som pohanom ohlasoval nevyspytateľné Kristovo bohatstvo a všetkým objasnil, aký je plán tajomstva ukrytého od vekov v Bohu, ktorý všetko stvoril. Boh chce, aby sa teraz kniežatstvám a mocnostiam v nebesiach skrze církev ohlasovala mnohotvárna múdrosť Boha podľa odvekého ustanovenia, ktoré uskutočnil Viežišovi Kristovi v našom Pánovi. V ňom sa odvažujeme i my vo viere pristupovať k Bohu slobodne a s dôverou. preto vás prosím, aby ste neochabovali pre moje slúženie služe, za vás. To je vaša sláva. To, čo nám tu Pavol apoštol hovorí, ako vedie k tej modlitbe. Prvé tri kapitoly sú doslova popísanie uh, tej veľkoleposti Božej. Ďalšie tri, ako ich budeme čítať, 4, 5, 6, ja do Vianoc ich prečítame, uh, hovoria o praktickom živote, čo to znamená. Takže on nám vykresluje tú veľkoleposť a to, ako nám ju vykresluje, je, že na začiatku tejto tretej kapitole hovorí, je to takto. Od vekov, ako sa píše, uh, v tom piatom verši. Uh, je jedno tajomstvo. Jedno tajomstvo, ktoré bolo skryté. Od dávna Boh si praje ukázať niečo veľké, niečo vzácne, niečo, čo premení podstatu života každého človeka. Od vekov to však bolo skryté. A potom ide ďalej a hovorí, uh, vo veršoch 2 až 5 hovorí o sebe, hovorí ten svoj príbeh a hovorí, ja však. Uh, väzeň, teraz väzeň apoštol pána Ježiša Krista, som mal tú výsadu, že mi to bolo zjavené. Bolo tu jedno skryté tajomstvo od vekov. však som jedným z tých, ktorý môže povedať: Toto tajomstvo mi bolo zjavené. Myslí na moment keď šiel ako prenasledovateľ Ježiša Krista na ceste do Damašku a zrazu zažil zjavenie Božie. Doslova, fyzicky, stretol pána Ježiša Krista. Myslí na zjavenie, ktoré o Bohu príjmal ďalej, ako, ako Pavol vieme o jeho živote, strávil čas ďalej v Božej prítomnosti. Teda hovorí, je to tajomstvo, ktoré od vekov Boh pripravoval. Celé dejiny ľudstva, ak ich vezmeme, smerujú k istému vyvrcholeniu a odkrytiu tohoto tajomstva. A Pavol hovorí vo veršoch 2 až 5, a ja som jedný z tých, ktorý zažil zjavenie tohoto tajomstva. To tajomstvo uh, bolo vypovedané. To tajomstvo mi bolo odkryté. A ide ďalej a hovorí, a teraz je moje poslanie, že chcem ohlasovať toto tajomstvo. Som tu preto, aby som o tomto tajomstve rozprával ďalej. Toto sa odtedy nezmenilo. Pred svetom je jedno tajomstvo. Avšak ktokoľvek hľadá Ktokoľvek chce spoznať hĺbku podstaty toho, prečo sme tu, aký je Boh, čo, čo myslel Boh tým, keď ma stvoril, prečo vlastne existujem, prečo existujem v tomto kontexte, v ktorom existujem. Ktokoľvek si kladie aj dnes tú otázku, aj dnes, ak si tu človek s pochybnosťami, ak si tu človek s otázkami, si na dobrom mieste, možno, možno ideš cestou, ktorou šiel Pavel Apoštol. A hovorí, áno. Je tu jedno tajomstvo, ktoré, ktoré je skryté pred ľuďmi, pretože sme sa odvratili od Boha. Avšak. Boh to tajomstvo s radosťou zjavuje, chce ho zjaviť. Podstata Evangelia je to, že zjavuje toto tajomstvo. A Pavol apostol vyznával, som jedným z tých, ktorí zažili to zjavenie. Prísť do Božej prítomnosti, spoznať veľkosť Božiu, ide cez túto cestu prijatia zjavenia. Stretnutia, osobného stretnutia s Ježišom Kristom. Tak ako vtedy Pavol, tak aj my. Ten vzorec akoby sa opakuje. Je tu tajomstvo, ktoré je skryté, avšak to tajomstvo chce byť odkryté pred nami. Je odkryvané tým, že každý z nás sme pozvaní, aby sme na tej svojej ceste do svojho damašku stretli Ježiša Krista. Stretli ho ako svojho osobného pána a to, to nie je náboženstvo, to, to, to nie sú predpisy, to nie je rozhodnutie, že bol som niekým iným, bol som agnostikom, bol som ateistom a teraz budem kresťanom. To je stretnutie s Bohom samotným, zjaveným v jeho synovi, pánovi Ježišovi Kristovi. A toto zjavenie potom, ako, ako uh, toto tajomstvo je nám zjavené, ako sa staneme jeho účastníkom aj my, tak potom sa ten vzorec opäť opakuje a podobne ako Pavel Apoštol hovorí v tých ďalších veršoch, som tu preto, aby som to ohlasoval. Sa aj my stávame ľuďmi, ktorí to chceme ohlasovať. Táto správa je tak veľká a tak radikálna. Toto tajomstvo je najväčšie tajomstvo a keď je odkryté pred nami, tak nemôžeme inak. Je odkryté zjavením a keď je nám to zjavené, tak sa stávame bytostnými ohlasovateľmi tohoto Tajomstva. A Pavol v celej tejto prvej časti píše o tomto tajomstve a trošku, trošku viac nám to rozpráva, ako keby sa pred nami otvárali také tri dejstva, alebo e, tri scény. Hovorí, to tajomstvo ukryté od vekov je odkryté. A ja som jeden z nich, ktorý to zažil. A pozývam aj teba, aj teba, aj teba, aj každého, aby si zažil to zjavenie. Aby sa odkrylo aj pred tebou. Lebo to, čo to urobí z teba, je zvestovateľa, ohlasovateľa tejto dobrej správy. Zrazu tvoja môj život dostane poslanie a my nemôžeme inak, ako žiť pre toto poslanie. Pretože to najväčšie tajomstvo hlbokej podstaty bytia je pred nami zjavené a ukazuje nám na veľkosť Božiu. A teda to, čo robí v tejto prvej časti, keď hovorí o tomto tajomstve, akoby nám tu odkrýva tri dejstva. Hovorí o tom, že je pozvaný k tomu, aby ohlasoval nevyspytateľné Kristovo bohatstvo. A sám seba popisuje, tak, takto o sebe hovorí, ja najmenší zo všetkých svetých som dostal tú milosť, aby som pohanom ohlasoval nevyspytateľné. Kristovo bohatstvo. Teda pozýva nás do scény, pozýva e, nás do dejstva, pozýva nás do poslania a hovorí, keď toto tajomstvo je odkryté, tak sa stávam ohlasovateľom nevyspytateľného Kristovho bohatstva. To posolstvo, ktoré máme, predstavte si to tak úplne normálne, sa ťa spýtajú v práci, si kresťan a ty povieš, áno mm, som, čo to znamená, Nemôžem fajčiť, nemôžem piť. Zrazu sa naše posolstvo zmenšuje, avšak Pavol nám ukazuje to tajomstvo, ľudia. Je veľké. A my sme pozvaní k tomu, nie aby sme šírili nejakú vieru, my sme pozvaní k tomu, aby sme ohlasovali nevyspytateľné, nevypovedateľné kristovo bohatstvo. To najväčšie bohatstvo ľudskej existencie. To je naše posolstvo. To je náš život. Preto to sme tu, aby sme ohlasovali takéhoto Krista. Takéhoto Pána Krista. Si bohatý. Si bohatý. A máš ohlasovať nevyspytateľné, teda nevyrozprávateľnú veľkosť Kristovho bohatstva. A Pavol ako hovorí o tomto tajomstve, tak ide ďalej a v tom v 8. verši hovorí a všetkým objasnil, že oh, teda to moje poslanie je, aby som ohlasoval a všetkým objasnil, aký je plán tajomstva ukrytého od veku v Bohu, ktorý všetko stvoril. Teda Pavol ide ďalej a hovorí, to tajomstvo je odkryté. A mojim poslaním je, mojou životnou vášňou nie je niečo, čo musím robiť, musíme evangelizovať, je to napísané v písme. Mojou životnou vášňou je, aby som prinášal zjavenie Božieho plánu do osobného života. Pavol to hovorí tak. A som tu preto, aby som všetkým objasnil. Aby som všetkým priniesol zjavenie, aby som všetkým priniesol porozumenie, aký je ten... Plán, aké je to tajomstvo pre jeho osobný život. Boh tebe a mne dal nielen posolstvo ohlásenia, ale dal nám pomazaný kľúč k tomu, aby sme prinášali zjavenie toho, čo je božím tajomstvom pre život každého, v prvom rade nás a život každého človeka. Máme veľké poslanie. Je to, je to neuveriteľné, koho zastupujeme. A nakoniec... Tá, tá šokujúca správa, ale predsa pravdivá. Pavol ide ďalej a po tých veršoch 8-9 hovorí o tom, že sme tu. Toto to, to tajomstvo je tak veľké, je odkryté a sme tu preto, aby sme to ohlasovali, aby sme prinášali to zjavenie do konkrétnych životných situácií sebe a, a ľuďom, ktorých nám Boh dáva do cesty a potom hovorí, Boh chce. Viete, čo sa stane, keď Boh chce? Stane sa. Ja niekedy chcem a nevždy to tak je, ale, ale keď Boh chce. A Boh chce. Aby sa teraz kniežať s váma mocnostiam v nebesiach skrze církev ohlasovala mnohotvárna múdrosť Boha podľa odvekého ustanovenia, ktoré uskutočnil v Kristovi Ježišovi našom pánovi. Naše poslanie, to tajomstvo skryté od vekov, ktoré zjavuje vo svojej cirkvi, teda spolu s nami a cez nás, presahuje presahuje to, čo je všetko okolo nás a, a ide do ponebeských oblastí, ide do duchovného sveta, ide do kniežactiev a mocností, ide do duchovného sveta e, démonov a diabla samotného, aby sme s božím mandátom a s božím poslaním ako cirkev pána Ježiša Krista, ktorá je nositeľom tohoto zjaveného tajomstva, aby sme ako cirkev ohlasovali mnohotvárnosť. Uh, múdrosti Božej. Inak povedané, ak sa na to pozrieme z pohľadu toho zlého sveta, uh, démonov, diabla, pozerajú sa na chod dejín, vidia církev Ježiša Krista a majú byť a sú. Uh, prekvapený tým, ako cez církev je im ohlásená mnohotvárna múdrosť Božia. Nie sme hoci kto. Sme povolaní veľkým povolaním a pred nami sa odkrýva toto tajomstvo a zrazu naše poslanie sa mení, zrazu naše poslanie nadobúda novú, novú vášeň, novú, nový obsah a, a my s celkom novým porozumením môžeme vstupovať do vecí, ku ktorým nás Boh povolal. Teda Pavol hovorí, od vekov, tu Boh mal plán. Bol zakrytý doteraz. Avšak to tajomstvo je teraz zjavené. A to tajomstvo zjavuje Boh cez církev. Teda sa z obyčajných ľudí, ako ste vy a ja, cez obyčajných ľudí, ktorí často sme tak, tak stratení v tých každodenných našich starostiach, v našich žabomýšľach, vojnách. A Pavol, Pavol volá, vykresluje nám to a doslova nám to vykresluje spôsobom drámy, aby nás prebudil, aby nás zobudil, aby, aby sme zdvihli e, svoje zraky a uvedomili si, e, čo Boh nám dal. Pozval nás spolu ako cirkev. Povolal nás ako cirkev. E, povolal, Boh je osobný v našom vzťahu s nami, avšak povolal nás spolu ako cirkev. jeden druhého potrebujeme. Vo svojej nedokonalosti, v tom, ako si vieme lejsť na nervy, v tom, ako vieme padať a potrebujeme sa dvíhať, potrebujeme jeden druhého. Pozval nás spolu ako cirkev, aby cez nás ako cirkev nás pozval k tomuto ohlasovaniu, nás pozval k tomu, aby sme boli doslo, doslova božími poslami Božieho zjavenia a aby cez nás bola zjavená múdrosť Božia prehlásená múdrosť Božia v ponebeských oblastiach. Aby teda doslova aj do duchovného sveta sme prinášali Božiu vôľu, Boží odkaz a Božie pravdy. Toto je mandát, ktorý sme dostali. Dostali sme mandát hovoriť do našich hradov. Dostali sme mandát hovoriť k ľuďom, ktorí ešte nepoznajú toto tajomstvo. A dostali sme mandát hovoriť do duchovného sveta Božie veci. A duchovný svet je udivený, je zastavený, je zaskočený prerozmanitou múdrosťou Božou. Toto je povolanie, ktoré máme. Až nakoniec Pavol Opisuje to tajomstvo a hovorí, to tajomstvo je, že už aj my pohania, teda všetci ľudia sveta skrze evanelium sa stali spolu dedičia, spolu údmi a spolu účastníkmi zasľúbenia pána Ježiša Krista, alebo zasľúbení Božích v Ježišovi Kristovi. Sme pozvaní k tomu, aby sme boli spolu dedičmi, aby sme zdedili to, čo Boh má. Boh si praje, aby sme to zdedili. Aby sme to mali tiež, aby sme to odovzdali. Aby sme boli jeho spoluúdmi, teda inak povedané spolu nástrojmi. A aby sme boli spoluúčastníkmi Božieho väčšného zámeru, ktorý má v tomto svete. Toto je to tajomstvo, odkyté pred nami. A ako to Pavel celé nakreslí, tak sa stane to, že sa začne modliť. Áno, už sa raz modlil a teraz sa začne modliť znovu. Lebo vidí, že to tajomstvo, tá veľkosť, tá veľkoleposť toho, prečo sme tu, k čomu nás Boh volá, čo nám Boh odkrýva a do čoho nás pozýva, je, je, tak veľká, že, že sa potrebuje modliť. K tomu, aby sme mohli byť nositeľmi tohoto všetkého, Potrebujeme modlitbu. A teraz veľmi zaujímavá vec. Za chvíľu si tú modlitbu prečítame, ale skôr ako to urobíme, zastavme sa na chvíľočku. Uh, za čo sa teda Pavol a bude modliť? Za čo sa my modlíme? Tak ako sme si vykreslili ten nefes. Bože, daj im silu, aby to vydržali v tom hroznom okultnom svete. Prosím ťa, bola by to legitimná modlitba. Boli v okultnom tlaku, boli v tlaku okolia. Bože, prosím ťa, aby tí, ktorí trpia pre, pre evanelium, pre kresťanstvo, a áno, trpeli tam ľudia pre evanelium a pre kresťanstvo, mnohí, ako sme si aj hovorili už doteraz, sa dostávali na perifériu spoločnosti preto, lebo boli kresťanmi. Prosím ťa, aby, aby, aby si ich zachoval nejako, až keď mne prídeš. Čo sú tie modlitby, ktoré, ktoré sa tu... Pavol bude modliť, ako vykreslil toto veľkosť tohoto tajomstva, to veľkosť, tú veľkosť toho, toho nášho povolania. Nie, nemodli sa tieto modlitby. Dokonca sa nemodli modlitby a ja som presvedčený, že akoby táto modlitba je, je pokračovaním toho, čo sme počuli aj minulý týždeň. Nemodli sa ani o to, Bože, daj im silu, aby, aby, aby neklamali, aby nerobili zlé, aby, aby to robili a to nerobili. Pavol rozumie, že to, čo sa potrebuje modliť, je niečo oveľa, oveľa väčšie. A preto sa začína modliť túto druhú modlitbu, ktorá je akoby nevyhnutnou modlitbou k tomu, aby toto božie tajomstvo sa mohlo stať realitou v našom živote a cez náš život. Teda ide a začína sa modliť jednu. Modlitbu. Poďme si ju prečítať. Je to známy text, je to text, ktorý 20. 21. verš, ak dobre viem, je pieseň na neho napísaná. Je to veľmi, veľmi silné prehlásenie, ale zároveň kľúčová modlitba, ktorá je odpovedou na to, ak kresťanstvo nie je súbor pravidiel, nie je dodržiavanie zákona, nie je zákon, tak potom ako Máme žiť túto veľkosť, tohoto Božieho poslania v našom živote. A táto modlitba som presvedčený, že je e, tak odpovedou ako nevyhnutnou súčasťou e, nášho modlenia sa deň čo deň, preto aby sme mohli žiť s Bohom. Teda Pavol sa tu modlí, poďme si to prečítať. Preto zohýňam alebo skláňam kolena pred Otcom, od ktorého má meno každý rod na nebi i na zemi aby pre bohatstvo Božej slávy vo vás jeho duchom mocne zosilnil vnútorný človek a aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach, aby ste tak zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svetými pochopiť, aká je to šírka, dlžka, výška a hĺbka a poznať Kristovú lásku, ktorá prevyšuje poznanie, a aby ste sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Tomu však, ktorý pôsobením svojej moci v nás na, a nad to všetko môže urobiť o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme, tomu sláva v církvi a v Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia na veky vekov. Pavol ešte raz nám vykresluje ten obraz toho zjaveného tajomstva, do ktorého sme pozvaní, ktorého súčasťou sme. Potom, ako sme sami zažili to zjavenie, tak, tak ho ohlasujeme, prinášame to zjavenie a zvestujeme múdrosť Božiu celému ponebeskému svetu. A Pavol vidí celý tento obraz a začína sa modliť. To, za čo sa modlí, je, je v druhej časti tej modlitby, pretože uh, úvodom uh, si sa k tomu buduje. A to, čo sa modlí, tá jednoducho povedané, tá modlitba znie takto – Bože, prosím ťa, v tom 19. verši, aby poznali Kristovú lásku, ktorá prevyšuje poznanie a tak, aby boli naplnení celou prítomnosťou Božou. Pavol sa teda modlí, Bože, prosím ťa, prosím ťa, aby spoznali lásku Krista, aby spoznali uh, prítomnosť Pána Ježiša Krista, milosť Pána Ježiša Krista. Spôsobom, ktorý prevyšuje poznanie. Všimnite si to napätie tam, aby poznali to, čo sa vlastne spoznať nedá, lebo to prevyšuje poznanie. Teda Pavol e, nám tu hovorí, ako možno žiť e, kresťanský život, ako možno žiť e, život s Bohom. Len tak, že poznáme to, čo sa vlastne nedá povedať. Vy, poznáme to, čo sa vlastne nedá vyrozprávať v kázni. Akokoľvek sa snažím, a ešte budem asi 7 alebo 8 minút, e, akokoľvek sa snažím, je niečo, čo presahuje poznanie. Evangelium je veľmi jednoduché, veľmi jasné, zjavenie Bože je trefné priamo do tvojej a mojej situácie, ale k tomu, aby sme mohli žiť ten, ten život tohoto tajomstva, sa Pavol modlí, prosím ťa, aby ťa spoznali tak, aby spoznali Kristovú lásku, aby spoznali Kristovú milosť spôsobom, ktorý prevyšuje to, čo sa zmestí do, do poznania, to, čo sa zmestí uh, do niečoho, čo vieme pochopiť a povedať v troch bodoch a, a toto všetko aby sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Cesta ku kresťanskému životu. Jediná cesta k vyťaznému kresťanskému životu je dať sa naplniť Božou plnosťou. Dať sa naplniť Božou plnosťou. Božie väčšie áno premože všetky menšie nie. A Pavol, ako sa pozerá na ten veľký obraz toho, prečo sme tu, sa modlí túto modlitbu, ktorú sa verím, že my potrebujeme znovu a znovu modliť. Bože, prosím ťa, daj mi poznať, daj mi zažiť aj dnes ráno. Daj mi, daj mi čerstvosť uh, tvoj, tvojho pomazania, tvojej, tvojej múdrosti do konkrétnej mojej životnej uh, situácie. Niečo, čo presahuje moje poznanie, niečo, čo presahuje to, čo ja viem spoznať aby si ma naplnil, aby som bol naplnený, aby som sa dal naplniť celou Božou plnosťou. Si plný celou Božou plnosťou? Viete, Boh nám dal všetko, a však všetko si to naraz nevieme, ako by zobrať. Boh je tak veľký, tak veľmi nás presahuje, že znovu a znovu môžeme a potrebujeme prísť ku nemu a povedať, Bože, potrebujem viac teba, Viac tej tvojej plnosti, viac tej tvojej e, nekonečnej veľkosti, viac tvojej tvorivosti, viac tvojej múdrosti, viac tvojej nápaditosti. Preto sa kresťania schádzajú spolu. Preto, e, neviem čo, máme skupinky, modlíme sa, máme nedelné bohoslužby, Preto kresťania potrebujú byť spolu. Lebo potrebujeme e, siahnuť po viac Božej plnosti a veľkosti. A potom ideme do svojho života, zažívame veci a dojdeme na hranu a povieme si, Bože, čo teraz? A Boh hovorí, poď, poď, aby si spoznal lásku, ktorá prevyšuje poznanie a aby si dovolil, na, dovolil Bohu, aby ťa naplnil svojou plnosťou. Božia plnosť nemá limit. Toto je jediná cesta pre výťazný život. Toto je jediná cesta pre kresťanský život. Poznanie Božej lásky a milosti tak, aby sme boli naplnení celou Božou prítomnosťou. Pavol sa to tu modlí a toto je cieľ jeho modlitby. Bože, prosím ťa, aby boli naplnení celou Božou plnosťou. Keby sme nič iné dnes neurobili, keby sme nič iné dnes ráno nepovedali, tá modlitba, Bože, prosím ťa, daj, aby každý na tomto mieste bol naplnený Tvojou plnosťou, aby sa dal naplniť Tvojou plnosťou. Je dostatočná modlitba, ak ju žijeme, ak, ak ňou prechádzame. A Pavol sa to tu modlí. Toto je cieľ jeho modlitby. To je to, čo tu vypoveda. A to je návod pre nás, ktorí sa potrebujeme modliť. Presne vtedy, keď zažívame všetky tie životné situácie a nevidíme ďalej. A nevieme, ako žiť výťazne svoj, svoj kresťanský život. A nevieme, ako žiť svoj kresťanský život tak, aby sme nežili len sami pre seba, aby sme nežili len, len pre tie každodenné veci, ktoré prináša život, ale aby sme žili pre Božiu perspektívu. Pavol hovorí, toto sa modlite aby som spoznal Krista tak, že budem naplnený aj pre dnešný deň čerstvou Božou plnosťou. Lebo tá Božia plnosť nemá konca. A to, ako k tomu smeruje, uh, si len prečítame teraz, bez toho, aby sme o tom hovorili. Aby pre bohatstvo Božej slávy uh, vo vás jeho duchom mocne zosilnil vnútorný človek. Povedali ste niekedy, ja sa cítim taký slabý, ja sa cítim taký ubytý. Pavol hovorí, modli sa aby bohatstvo Božej slávy cez jeho ducha v tebe spôsobilo zosilnenie. Zosilnieme tak, že bohatstvo Božej slávy zažijeme, skúsime. A potom ide ďalej a hovorí, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach. Prebývanie Bože v našich srdciach nás približuje k tej plnosti Božej. Aby ste tak zakorenení a upevnení v láske mohli prežiť tú Božiu plnosť, tak ako, sme to, tak ako sme to čítali. Pavol tu kreslí úžasný obraz, hovorí o zakorenení a upevnení. Jedno je polnohospodársky pojem, druhý je stavebný pojem. Hovorí tu o sile toho, čo posúva nás kresťanský život dopredu. Aby ste so všetkými svetými vedeli pochopiť, aká to je šírka, dĺžka, výška a hĺbka. Tradične tomu rozumieme tak, že aká je šírka, dĺžka, výška a hĺbka lásky Božej. Avšak to, čo tu hovorí, je dokonca oveľa viac, pretože hneď v ďalšom verši hovorí o láske ešte inak. V Efeze vtedy, keď sa spomenuli tieto štyri dimenzie, šírka, dĺžka, výška, hĺbka, tak sa myslelo na mocnosti toho okultného, ktoré tam boli a predstavovali nadprirodzenosť toho božstva, ktoré uctievali. A Pavol tu vsádza tento verš, Efežania veľmi dobre vedeli, o čom hovorí. Predstavili si ten svet, v ktorom žili. Predstavili si veľkosť a rozpínavosť toho, ako, ako uctievanie Artemis bolo reprezentované ako, ako bohyňa, ktorá je široká, dlhá, vysoká a hlboká. A hovorí, modli sa, aby ste so všetkými svetými pochopili tú Božiu veľkosť teda šírku, dĺžku, výšku, hĺbku, ktorá radikálne presahuje čokoľvek iné vo vašom živote. A pre Efežanom to bolo silné posolstvo. Náš Boh je väčší, ako sa pozrieme okolo seba. Sme obklopení bohmi tohoto sveta, sme obklopení výzvami tohoto sveta, ktoré, ktoré majú šírku, dĺžku, výšku, hĺbku. A po osamotli, aby ste videli tú šírku, dĺžku, výšku a hĺbku toho Božieho, nadprirodzeného, toho Božieho. Mocného. Teda sa modlí v tejto modlitbe, aby sme videli tú Božiu plnosť a boli v nej a boli jej súčasťou. A potom svojím spôsobom prekvapivo končí jedným vyhlásením, ktoré je pohľadom nielen do nášho života, ale pohľadom do väčšného sveta a dokresluje celý tento obraz a hovorí, tomu však, ktorý pôsobením svojej moci v nás a na to všetko môže urobiť o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme, tomu sláva v církvi, v Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia veky vekov. Na veky vekov. Teda, a tým končím dnes ráno, a chcem nás pozvať, aby, aby moc tejto modlitby prehovorila aj ku nám, aby, aby nás pozvala do praktického zjavenia toho Božieho tajomstva v našom živote. Pavol sa tu modlí, tak ako sme si čítali v tom, v tom 19. verši, aby sme vstúpili do tej plnosti Božej. To je, to je jeho cieľ, aby sme poznali lásku Kristovu, ktorá prevyšuje poznanie a aby sme sa dali naplniť Božou plnosťou. S celým nasadením sa modli túto zanetenú modlitbu. A potom úplne nakoniec Hovorí jedno vyhlásenie, ktoré, ktoré je tak uvoľňujúce a tak pozývajúce. A hovorí, viete, lebo, parafrazujem teraz tieto dva verše, ktoré sú pred nami. Viete, lebo ten, ktorý pôsobí svojou mocou v nás, môže urobiť o mnoho viac. Môže urobiť ešte o mnoho viac, ako my prosíme alebo rozumieme. A tomu nech je sláva v církvi a v Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia na veky, vekov. Teda modli sa tú modlitbu, ktorá akoby pokrýva všetko, čo sme schopní porozumieť v tom 19. verši, hej? Aby, aby sme boli naplnení celou plnosťou Božou. Viac sa už nedá modliť. Predstavuje nám tú celú plnosť Božiu, ktorá, ktorá sa nám dáva k dispozícii, ktorá je našou silou žiť kresťanský život. To je energia, z ktorej, z ktorej e, konáme. To je energia v ďalších veršoch 4, 5, v ďalších kapitolách 4.5.6, Bude hovoriť o niektorých praktických aspektoch kresťanského života. A hovorí, sila k tomu však je nie z vás, ale z tej Božej plnosti, z tej bezodnej Božej plnosti vo vás. A keď už sa pomodli tú modlitbu, ktorú viac sa nevieme pomodliť, viac nevieme dať, hej, e, viac sa nedá vystihnúť len aby plnosť Božia prebývala v tebe a vo mne. A potom ešte hovorí, a keby si predsa len pochyboval, tak ti chcem povedať, že ten, ku ktorému sa modlíme, túto modlitbu, môže dať dokonca o mnoho viac, nie trošku viac, môže dať o mnoho viac, ako my sme schopní prosiť, alebo ako my sme schopní rozumieť. A preto tomu nech je sláva v cirkvi Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia na veky vekov. Inak povedané, a tomu nie je sláva Kristovi Ježišovi cez tvoj život. Od jeho začiatku až po jeho koniec. Modlitba bez obmedzenia. Návod na to, ako nie sa dá žiť kresťanský život, ale ako veľký a veľkolepý kresťanský život môže byť. Tedy keď vidíme to tajomstvo, ktoré sa odkrýva pred nami. Sami máme zjavenie tohoto tajomstva a ohlasujeme ho ďalej. A ako sa na chvíľu zastavíme, tak Pavol sa modlí modlitbu, ktorá je zároveň návodom, ako žiť tento život s Bohom a pre Boha. Povstaňme. Poprosím uctievací tým, aby sa, aby sa pridal ku mňa. sa ideme teraz modliť, pozri sa na svoj budúci týždeň. Sú asi rozhodnutia, ktoré máš urobiť, ktoré ja mám urobiť. Je možno odpoveď, ktorú ty a ja potrebujeme nájsť. Je možno zranenie, ktoré ty a ja potrebujeme opustiť. Je možno východisko, ktoré potrebujeme od Boha prijať. Je možno nová pravda pre náš život, ktorú potrebujeme prijať ako pravdu, ktorá vyslobodzuje. Potrebujeme možno vstúpiť do novej oblasti svojho života. A toto všetko ide pred nami, poďme sa modliť túto modlitbu, ktorú sa Pavol modlí za efeských. A hovorí o veľkom Bohu. Hovorí o veľkom Bohu, ktorý ti slúbil, že ťa, že ťa nezanechá. Hovorí o veľkom Bohu, ktorý je naozaj väčší, ako my vieme našim poznaním chápať a rozumieť. A, a práve preto sme tak často zaseknutí v našich obmedzeniach. Avšak Pavol sa tu začína modliť modlitbu, ktorá je modlitbou bez obmedzenia. Je návodom na život kresťana. Je návodom na život s ním. Na život v ňom. Oče môj drahý, skláňame sa pred tebou, skláňame pred tebou svoje kolena. Od teba má meno každý rod na nebi i na zemi. Pane, od teba má každý z nás meno a priezvisko, od teba, každý z nás sme tu v tomto čase, v tejto krajine, na tomto mieste, je to od teba. Pane, nie je to umilne, nie je to náhoda, je to od teba. A to preto, pane, aby pre bohatstvo Tvojej slávy v nás mohli sme zosilniť na vnútornom človeku. Pane, modlím sa, aby aj tento budúci týždeň sme zosilnili na vnútornom človeku. Nie, nie len pre dobré pozbudenie, ktoré si prečítame, ale pre bohatstvo Tvojej slávy, ktorej sa dotkneme od Teba a cez Teba. Modlíme sa o to, pane Ježiši Kristia, aby si prebýval v našich srdciach tak sme mohli byť zakorenení v tej tvojej veľkej láske. Pane, modlím sa o to, aby sme pochopili čerstvo a jedinečne, aká je šírka, dlžka, výška a hĺbka tvojej veľkosti. Pane, tak často sme si vytvorili vlastné predstavy a, a vlastné obmedzenia toho, ako veľký si, ako, ako, ako ty môžeš alebo nemôžeš veci robiť. Prosím, aby dnes cez Tvojho Ducha Svetého boli tieto parametre natiahnuté a, a, a nejako sme porozumeli, že si nekonečný, široký, e, veľký, hlboký a dlhý. Pane, daj nám to porozumieť, že nie to sily v tomto svete a v tomto vesmíre, ktorá by sa ti rovnala. A preto všetky okolnosti života, ktorým ideme, keď poddáme a podávame tebe, tak nie je to sily. Nie je to, nie, je to, nie je to veľkosti, nie je to kapacity, ktorá by sa podobala tebe. Pane, nech porastie naša viera aj v tomto. A pane, modlíme sa, aby si nám dal poznať tú tvoju lásku, ktorá prevyšuje poznanie a aby sme mohli byť naplnení celou plnosťou Božou. Oče, prosím prosím za seba, prosím za nás. Pane, prosím, aby sme neboli naplnení skúsenosťou včerajška, aby sme neboli naplnení limitmi, do ktorých sme doteraz počuli, vyznaniami, ako sa to, či ono nedá. Prosím ťa, aby sme boli naplnení plnosťou Tvojou, plnosťou Božou. A Tebe, Pane Ježiši Kriste, nech je vzdaná sláva v církvi po všetky pokolenia, teda aj počas našej generácie, tu a teraz, lebo dokonca vieš a chceš urobiť o mnoho viac, ako my prosíme, alebo vôbec sme schopní rozumieť. Mene Pane Ježiša Krista, skrze Ducha Svetého, buďme naplnení plnosťou Božou. Amen.